Dnes sa pozrieme na to, kto je zodpovedný za účtovníctvo. Je to téma, ktorá je veľmi dôležitá pre každého podnikateľa a firmu. Na Slovensku je účtovníctvo regulované zákonom číslo 431/2002 zbierky zákonov o účtovníctve. Tento zákon stanovuje, ako sa má účtovníctvo viesť a kto zaň nesie zodpovednosť. Primárna zodpovednosť za účtovníctvo leží na štatutárnom orgáne účtovnej jednotky. To znamená, že v spoločnosť s ručením obmedzeným je to konateľ, v akciovej spoločnosti predstavenstvo. Sú zodpovední za správne vedenie účtovníctva a zostavenie účtovných závierok. Firmy často využívajú externých účtovníkov alebo účtovné firmy. Tí môžu pomáhať s vedením účtovníctva, prípravou účtovných závierok a daňovým poradenstvom. No aj keď máte externého účtovníka, konečná zodpovednosť stále zostáva na štatutárnom orgáne. Veľké spoločnosti zamestnávajú interných účtovníkov, ktorí sú priamo zodpovední za každodenné vedenie účtovníctva. Títo účtovníci musia dodržiavať rovnaké zákonné normy a sú podriadení štatutárnemu orgánu. Ak nedodržíte zákonné povinnosti, môžete čeliť sankciám, ako sú pokuty alebo dokonca trestnoprávna zodpovednosť. Preto je dôležité mať účtovníctvo v poriadku. Takže nezabudnite, za účtovníctvo je zodpovedný štatutárny orgán, či už máte interných alebo externých účtovníkov. Dodržiavajte zákony a udržiavajte svoje účtovníctvo v poriadku. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odoberať náš kanál pre viac užitočných informácií. Majte pekný deň.